sledujete školskú TV Fan s David, s Denisom Bagiom a Julianou Huckovou. Dobrý deň, v dnešných televíznych novinách si povieme, ako vietor na cestách narobil veľké škody. A ako zlodej vylámal zámok a infiltroval sa do celého domu. Silný vietor skomplikoval kamiónom dopravu v obci Hrhov, v okolí Rožňavy. Niektorí vodiči museli odstaviť svoje vozy už v skorých ranných hodinách, keďže pre výchrycu nedokázali pokračovať v jazde. Tí, ktorí to predsa len skúsili, skončili s poškodenými kamiónmi alebo pri najlepšom potrhanými plechmi. Na mieste bol náš reportér. Bližšie informácie vám povie on. Policajti sa celého dňa odstavovali nenaložené nákladné vozidlo. Vodiči museli odparkovať a prijmúť plachty. Na pomoc im však prišli aj dvoch jednotných hasičov. Ďalšiemu vodičovi kamiónu výchrica počas jazdy rozsunala poslednú celú plachtu a naložila konštrukciu návesu. Potom ako kamión odstavil, vodiča už nedokázal. Na mieste ostal stať takmer 10 hodín. Vietor valil niekoľkých metrov stiahol do priekopy. Hasiči museli plachty z ostavených kamiónov likvidovať aj pomocou nožov. Zrohová Michal píše. Zlomení dvere. Vymenili závok a nasťahovali sa. 105-ročná Milano, ktorá bez vedoma majiteľa sa nasťahovala do cudzieho domu. Moja jej slov bol to opustený dom. Teraz to nechám slovo našeho kolegu. Bolo krátko pred 3 hodinou popoludní, keď sa ulicou ozýval krik a hádka. Jeden zo susedov zobral psa a išiel sa pozrieť. Priamo na ulici stali dvaja muži, nesli železo. Hádali sa a kričali po sebe. Keď sa dal s nimi do rozhovoru, zistil, že bývajú v opustenom dome pod Bratislavskom Kolibou. Svedok, ktorý volal políciu, prehovoril. Našiel som tu dvoch mužov, krádli železo. Zistil som, že majú kľúče od domu. Vylomili dvere a dali si do dverí nový zámok. A chceli tu bývať, pretože dom je opustený. Zavolal som políciu. Policajti z bratislavských kamarov prišli takmer okamžite a muža zadržali. Ten im tvrdil, že bol v dome s kamarátmi. Vynašili z neho železo a chceli ho peniaze. Zadržaný 43-ročný muž nie je žiadne nebiatko v Bratislavi. Andrej Mušinský, školské TV. Na prvom mieste skončili draci, na druhom mlátičky a na treťom rybky. Rozhovor sme spravili s trénerom žiakov v Ščane usporiadateľom tohto turnaja Jana Falisa. Na slávnostné otvorenie prišiel aj starosta, s ním sme už rozhovor nemali. Dobrý deň! Ste sa vyhrali! Možno sa vás opäť nejaké nejaké otázky? Áno, jasné. Turnaj, tak boli niektorí naši aj žiaci, napríklad Peter Peťoval z 9. A takisto z obecnou radu Robo Janovka, Peter Halasko v svojom družstve, tak takisto sme to spolu zorganizovali. Takže obecný úrad takisto pomohol a takisto je základná škola. Počul som, že máte 4. miesto. Ste spokojní s týmto vašim výkonom? Tak je to nepopulárne 4. miesto, ale musím uznať, že družstva, ktoré skončili pred nami, boli lepšie. Áno, boli to asi silné súťaže. Určite, tak pozvali sme aj silnejšie družstva, aj menej silnejšie, aj tak vlastne, že by bolo zastúpenie z každej kategórie. Viete mi, by ste nám povedali, či tam boli nejaké tie chyby, ktoré sa dali opraviť? Podľa
reakcii vlastne ostatných hráčov, tak turnaj bol na vysokej úrovni a snažím sa stále tak robiť tak, aby bolo čím ďalej, tým lepšie. Zdá sa mi, že neviem, či to ešte dosiahne na maximum, či to naozaj nebolo možné. Ďakujem, ďakujem. Ďakujem za domov, ku športu a to bolo všetko. To bola Lekvoš, nadherná basketbalová akcia zakončená trojkou. V ligovom víkendovom zápase Štvanianskej basketbalovej ligy zakončili hráči domáceho Real Madrid geniálne poslednú akciu pred koncom polčasu. Za túto akciu boli obmenení tromi bodmi. Zvyšili to na 58-26. Kôž dal 33-ročný Filipe Reis Cabanas. Napokon ich priviedla k víťazstvu 111-63. Predpoveď počasia vám prezradí zimný kráľ Micha. Dobrý deň, dnes si povedať počasie. Ako môžete vidieť, ráno bola tuhá zima a bolo aj mlisto, bola celá obloha biela. Dnes si povieme priamenú predpoveď a predpoveď na 5 dní. Takže začneme. V Bratislave bude zajtra 9 stupňov a v noci 2 stupňov. V Trnave bude 8 stupňov a cez noc 5 stupňov. V Nitre 9 stupňov a cez noc 3 stupňov. V Banskej Bystrici 8 stupňov a cez noc 3 stupňov. V Rožňave 9 stupňov, cez noc 1 stupeň. V Lučenci bude 8 stupňov, cez noc 3 stupňov. V Prešove bude 8 stupňov, cez noc 3 stupňov. V Košiciach je 9 stupňov a cez noc 2 stupňov. Teraz si povieme predpoveď počasia. Utorok bude 8 stupňov a cez noc 1 stupňov. Bude potom na stredu, bude tiež 8 stupňov a cez noc bude 5 stupňov. Štvrtok bude 8 stupňov a cez noc 4 stupňov. Piatok bude 11 stupňov a cez noc 5 stupňov. Budú miešať ránky. Potom bude 11 stupňov a v noci 5 stupňov a bude potom na ránky. Tlak vzduchu je, že je rizikový stupeň 2. Dobrý deň, ďakujem za pozornosť, toto boli predpoveď na najbližších 5 dní. Počasie, Richard Rarvaj. Šport, Matúš Majorovič a Samuel Buklák. Správy Denis Bário a Juliana Hocvicková. Redaktor Michal Tišín a Andrej Mušinský. Šport. Šport režisér Adam Jan Slezák. Volejbalový tréner Jan Falis. A grafika Juliana Hocvicková. Zvuk Samuel Tomko. Fotografka Kristina Vargová.